Vy máte v jedálnom lístku, však ste tu spomínali pár jedál, ktoré sa denne menia. Kto navrhuje vlastne tie recepty? Je to ten kuchár, alebo to spolu navrhujete? Robíme to spolu. Každý deň? Každý deň, každú nedeľu. Každú nedeľu, okej. Prídeme štvrtok do práce, preberie sa tovar, varí sa to, čo sme sa dohodli nedeľu predtým, hej, lebo však aj ten tovar samozrejme na to objednaný. Ale už počas víkendu, keď varíme, tak si hovoríme, Ježiš, počuj, čo keby sme toto o týždeň zmenili? Alebo príde kuchár a povie, vieš čo, videl som parádne video a videl som tam jahňacie kolienko, urobme ho na nejaký náš spôsob. A nekopírujeme recepty, radi sa inšpirujeme, ale nikdy nekopírujeme, že to urobíme doslova, ale brainstormujeme. A hovoríme. A nám pritom potom tečú slinky a ja neviem, povieme si, počuj, aby som mal chuť teraz začiatkom októbra, urobme nejaké také telacie ragu na šťave, na vínku a kuchár do toho povie, Ježiš, super, a dáme prílohu ako? A ja poviem, ja viem, píre. A on povie, urobme tarhonium smotanovú s hubami. A takto my vytvoríme jedlo, ktoré potom aj samozrejme uvaríme. Takže spoločný brainstorming pri tečúcich slinkách a pri tom, že si predstaviť vieme, ako to bude chutiť a potom si spomenieme na nejakú inú prílohu alebo na nejakú ešte, že Ježiša, taká pečená tekvica k tomu by bola super. Hej, a zase to cítime v tých ústach, že nám tie slinky začínajú tiecť a vieme, že to bude dobre chutiť. Takže fakt tá predstavivosť je až 3D u nás. Takže to sú vlastne originálne recepty? Neexistuje už originálny recept, všetko už bolo vymyslené, čiže len sa inšpirujeme. Ale nerobíme to tak, že teraz hľadáme nejakých kuchárov a skopírujeme všetko, okrem teda talianských vecí, na ktoré som ja veľmi striktný, že keď som v Taliansku, carbonara má byť carbonara, musí tam byť guanciale a nemôže tam byť nič iné, žiadna pancetta ani slaninka. Takže pri tých talianských top receptoch, takých tých starých, tam dodržujeme všetko, ale veľmi radi experimentujeme a vymýšľame si aj svoje veci. A potom to jedlo uvaríte, alebo to už rovno budete servírovať a mať ponúkať v tom menu? My už ho rovno objednáme, my ho rovno uvaríme a už ho servírujeme. Že tie prvé 3-4 porcie už sú len o tom, že ako to doladiť, čo sa týka servírovania, množstva, nastajlovania, ale nestalo sa nám, že by sme niečo urobili tak, že to nevyjde. Že to nejako nedávalo zmysel, že ste to vymysleli. Samozrejme, niektoré jedlá idú viac, niektoré menej, takže aj my vieme, že čo je momentálne hit a keď už vidíme, že máme risotto 2 týždne na lístku a už alebo 3 a začína klesať, tak to vymeníme za cestovinu a zase to nejak povýšime a tak to funguje. A ktoré jedlá idú najviac? Je to stále mäso? Je to vyvážené, lebo sú víkendy, kedy ide pár stejkov a sú víkendy, kedy idú mega stejky. Čiže je to aj o nejakých chutiach tých ľudí, ale rybka nám ide vždy vyváženie, tie stejčíky, cestoviny alebo risotto, tie sú tiež v každej objednávke, ale zase záleží. Keď dáme hľuzovkové cestoviny, tak sú v každej objednávke. Keď dáme nejaké klasické, ktoré tí naši ľudia nepoznajú a dáme, ja neviem, amatricianu, tak tí ľudia, paradoxne je to jedna z najobľúbenejších z carbonárov cestovín v Taliansku, keď sa spýtate Taliana. Takže tí naši ľudia skôr idú po niečom takom exotickejšom ako takých tých starých talianských klasikách. A to už vieme zareagovať a keď to nejde, tak o týždeň to zmeníme a dáme niečo iné. To je naša výhoda. A tie suroviny kupujete raz za týždeň? Vozia nám ich väčšinou utorok a štvrtok, takže podľa toho, čo potrebujeme. Niečo sa vozí zo Slovenska, niečo sa vozí z Rakúska, čo musím, tak ja by takto. A niečo samozrejme bereme od miestnych farmárov. Ale ja budem šťastný a potom, ak sa dostaneme k tomu, že čo do budúcnosti, tak poviem, že chcem suroviny len kupované na Slovensku, len od lokálnych a veľmi blízkych farmárov. Toto je plán, toto je cesta. To je plán. Ale momentálne tá situácia nie je ešte taká, a je to nie kvôli tomu, že by tí farmári neboli, ale sú im hádzané polená pod nohy a oni nemôžu predávať tak, ako je to v iných krajinách. Lebo majú tak legislatívne obmedzené veci, tak striktné, tak prísne a tak málo dotácií, že ten farmár, ja by som bol šťastný, kebyže môžem kúpiť kukuričné kura od neho a nie z Rakúska, ale nie je ich toľko, aby to vedeli takýmto spôsobom robiť. Takže verím, že raz sa to zmení a raz budem brať len všetko mäso od lokálnych. Keď chceme mať divinu, aby som bol šťastný, kebyže oslovím miestne poľovnícke združenie, oni mi dajú mäso a musím ho kupovať
zo zahraničia. Bol paradox, že keď sme chceli dať Danielie mäso, Daniel, tak sme ho objednali cez tú rakúsku firmu a keď sme potom pozerali, že odkiaľ prišlo, tak je to pôvod Nový Zéland. No a toto nechcem. Toto samozrejme ja nechcem, potom sme to radšej zrušili, ale musí to umožniť aj legislatíva, aby sme to mohli robiť, lebo tá je na Slovensku extrémne prísna. No, lebo ako nedáva vám asi zmysel, že to mäso cestuje z Nového Zélandu do Rakúska, z Rakúska k vám. No samozrejme, že nie. Hoci aj okolo Štiavnice a tých štiavnických vrchov sa preháňajú stáda Danielov, dokonca muflónov, je tam strašne veľa vysokej zvery. Ale nie je možné, aby som ja prišiel za kamarátom polovníkom, povedal, počuj, daj mi strel mi jelienka, daj mi 2 stehna, ja z toho urobím jelenia na šípkovej omáčke, čo samozrejme robívame. Aj keď teda tá divina je špecifická, tá potrebuje prísnejšie pravidlá, ale je to ťažšie aj s tými sliepočkami, kuriatkami a podobne. Máme v Štiavnici miestneho mesiara, od ktorého často bereme mäso a vie výborné mäsa pre nás zabezpečiť. Vždy, keď robíme sviečkovú na smotanie, tak hovädzie mäsko je iba od neho, takisto bravčové, takisto sliepky do vývaru, takže toto áno. Takže striedame to medzi týmito tromi. Klasický veľký dodávateľ na Slovensku, Rakúsko a vždy nejakí miestni farmári, ale nie ich toľko, ako by som chcel. A v tom Rakúsku máte jedného overeného dodávateľa? To je slovenská firma, nejdem mu menovať, ktorá vozí tovar z rakúskych veľkoskladov. A robia to teda na pravidelnej týždennej báze s veľkými chladenenskými autami, s prekladom do slovenčiny, čiže všetky štítky samozrejme fungujú. Ten tovar je o niečo drahší, máličko, ako ten slovenský, ale tá kvalita, ako musím povedať, že to je zase to, že oni si na tom dajú záležať. Keď objednám veľký kus mesa, hovedzieho, ktoré alebo aj tú divinu, tak to mäso už nemá na sebe toľko odpadu a šliach, ktoré my musíme zrezať, ako to slovenské. Čiže oni ho už dajú v takej kvalite, že sa mi tá cena vyrovná, ale tá kvalita je niekde inde. Vy to máte dosť založené na čerstvých surovinách. Áno. Aké sú tam potom straty? Že ste ekonóm, že koľko percent vlastne tých surovín sa potom musí asi nejak vyhodiť alebo sa nezje, lebo príde menej zákazníkov? No, vždy sme to vedeli odhadnúť veľmi dobre. Radšej sme kúpili o niečo viac a ten zvyšok, čo ostal, sme si buď urobili sami pre seba potom, ako zamestnanecké jedlo, alebo som to dal, že zoberte si domov. Stane sa samozrejme aj niekedy, že nám niečo chýba. Rátame s tým, že predáme x steakov, ale tých steakov sa predá o 20% viac, alebo by sa predalo, tak bohužiaľ škrtneme na jedálnom lístku to jedlo a povieme, že momentálne nie. To sa väčšinou stáva, ale už iba v nedeľu na to poobedie. Takisto hľuzovka. Objednám pol kila, nastrúha mi už v sobotu skončí. No žiaľ, darmo sa hostia rozčulujú, že ale my sme na to chceli prísť. Keď ju raz miniem, ja ju neviem kúpiť ísť do Lidl alebo Billa alebo niekde do reťazcov. Ja musím zase počkať týždeň a povedať kamarátovi z Talianska, aby mi ju doviezol. A toto je náš koncept. Niektorí to chápu, niektorí nie. Niektorí povedia, že máte tam 5 jedál, z toho jedno máte mínus. Ale stáva sa to väčšinou v nedeľu a tí, čo chcú prísť za tým zážitkom a za to jedlo, ktoré ja dopredu propagujem, tak si urobia rezerváciu na piatok, na sobotu a tú nedeľu aj tak chodia väčšinou ľudia, ktorí sú kvázi takí náhodní, takže tak to je. Takže odhadujete to tak, že skôr máte toho menej, ako by ste nakúpili viac? Nie, skôr máme toho rovnako, ako potrebujeme, alebo máličko viac a sem tam sa stane, že máme toho menej. Čiže nemrzí nás ani jedno, ani druhé. Neplitváme surovinami, keď nám niečo ostane, tak samozrejme ostane kúsok mesa, tak sa z toho dá urobiť vývar a samozrejme nevyhadzuje sa to, takže vždy to vieme spotrebovať nejakým spôsobom. Ale to asi trvalo nejaký čas, kým ste vlastne zistili, ako odhadovať to nakupovanie? No na začiatku tá prvá skupina kuchárov, keď bola, tak tam som im nechal voľnú ruku, práve kvôli tomu, aby som vedel, že radšej trošku zaplitvajme, a oni teda vedeli plitvať, ale toleroval som to, lebo radšej trošku zaplitvajme, aby som si urobil na začiatku dobré meno a aby všetci tí zákazníci boli spokojní. A to sa podarilo. A už keď to meno bolo a nastúpil som do kuchyne ja, tak som nebol ochotný tolerovať absolútne žiadne plytvanie, ale vôbec ma nemrzí ten prvý rok, že to takto bolo, lebo vďaka tomu sme si vybudovali to renomé. A zase chápem, že presne reštaurácia, ktorá rástla a zvyšovalo sa to, tak
radšej kúpiť viac a minúť moje peniaze, ako povedať hosťovi, že nemáme. Takže v podstate to bolo odo mňa také rešpektované. Ja som sa na vašom webe dočítal, že v reštaurácii varia 3 kuchári. Martin Feitl, Ladislav Dybala a Robo Kostolný. Vidíte, musím to zmeniť, lebo to už je stará informácia. Áno. Martin Feitl ostal, to je ten, s ktorým to ťaháme už dlho, už nejaký 5. rok. A ostatní 2 kuchári samozrejme sú kuchári. Jeden je v Banskej Bystrici, jeden je v Štiavnici v inom podniku. A jeden z mojich čašníkov, Tomáš, prešiel do kuchyne, keď som potreboval a evidentne ho to baví viac, pričom je to čašník, ktorý je top čašník, že presne sa vie vžiť do situácie, ktorá je, či môže byť viac žoviálny, či menej, ale proste v tej kuchyni bol dôležitejší vtedy a chytilo ho to tak, že a to je zase to, že nemusí byť vyučený, ona je dokonca, ale nemusí to byť človek, ktorý predtým má prax 20-ročnú, čo je skôr na škodu, ako niekto, kto príde, zaučíme si ho my do toho nášho štýlu a on potom okamžite na to začne reagovať a fungovať. Ako niektorí kuchári, ktorí prišli, mali dlhoročnú prax a hovorím, urob to takto. Nie, on to robí takto. Hej, no ale to sa robilo v inom type reštaurácii, takže mali sme aj takéto patálie s niektorými. Ja som pozeral vlastne tú Pollreichovú show, Zdeněk Pollreich, a on to tam presne hovorí, že niekedy tí 30-roční kuchári, ktorí už to majú zabehnuté, nevedia pochopiť, že za tých 30 rokov sa to nejak posunulo a hlavne aj každá reštaurácia trošku inak, takže sa musia prispôsobiť. No áno, ale rozumiem tomu ich silné ega, ale nerozumiem tomu, že príde niekto ako je Pollreich alebo Židek, čo sú akože páni kuchári, alebo aj v zahraničí, keď vidíme Gordona Ramsayho, a idú ľudia, ktorí potrebujú v reštaurácii pomôcť, lebo vedia, že im to nejde a idú mudrovať nad takýmito ľuďmi a nie sú ochotní sa nejak prispôsobiť a zmeniť. Nerozumiem tomu a je to na škodu tých kuchárov. To je pravda. Môj tatko robil tiež kuchára v hoteli, takže ja viem, aké je ťažké zohnať dobrého kuchára. Vy ste v Banskej Štiavnici. Bolo náročné zohnať fakt kvalitného kuchára v Banskej Štiavnici, alebo bolo náročné vôbec zohnať ľudí v Banskej Štiavnici? No, ja som s tými kuchármi mal vždy šťastie, musím povedať, takže zase si poklopem na hlavu. A vždy, keď bol nejaký výpadok, tak som tam vedel zastúpiť ja, ale aj to možno renomé reštaurácie potom tých ľudí, ktorí prišli k nám nejak pomohlo, hej, že vedeli, že je tu dobré reštaurácie s dobrým menom. Boli aj kuchári, ktorých to odradilo, ktorí si netrúfli. Takže oni si vyberajú takto, hej? Ani nie, vždy, keď som niekoho potreboval, tak som musel dať ako do éteru. Ale v podstate ja som tak veľa nemenil tých ľudí za to obdobie, takže mne sa to tam veľmi nestriedalo. Horšie boli čašníci a barmani a hlavne v kaviarni, ktorá teda bola prvotná, momentálne dokonca ani nefunguje a musel som mu zavrieť a funguje len teda reštaurácia. No, bolo jedno obdobie a to bolo pred covidom a ja som už vtedy hovoril, že pozor, bude zle, že niečo sa musí udiať, lebo to nie je možné, aby nemal niekto záujem pracovať ako barman, čašník, ako aj mladí ľudia, pričom to bola dobre zaplatená práca, darmo si niekto povie, že ale však vy im nič nedávate. A nebolo možné zohnať nikoho, keď prišiel, tak o týždeň, o 2 odišiel. V zahraničí vidíme dokonca starších pánov, 50-60 ročných v motýliku, obsluhu tam už 20-30 rokov, čiže u nás tá kultúra nebola, robili len mladí ľudia. A mal som také obdobie, že nešlo vysvetliť tým ľuďom, v akom pohári majú odniesť pálenku a že do koňakového pohára nepatrí vodka a podobne a takéto základné chyby. Preto som to zatvoril, lebo toho personálu bolo málo na to, aby som bol spokojný. Ten prvý, ktorý otvoril kaviareň, môj personál, to boli všetko šikovní ľudia, ktorí samozrejme čo urobili, museli odísť do zahraničia. Nebránil som im v tom. Jednému sa darí v Anglicku fantasticky, druhému vo Švajčiarsku. A potom bolo, hovorím, obdobie nie celkom dobré. Takže radšej som to stopol. Vzadu v reštaurácii je to výborné momentálne, no. Ale mali sme svoje obdobie, kedy som teda si trhal vlasy a zúfal. A nie je tá kultúra práve tých starších čašníkov, ktorí tu chýbajú, práve kvôli tomu, že tie platy boli vždy považované za veľmi nízke v tomto sektore? Boli, ale to všetko vychádza od zase kultúry stravovania. Nemôžu platy v gastre byť vysoké, keď boli ceny za jedlo nízke.
Hej, keď sa v určitom období pretekali reštaurácie, kto dá meničko za 3,50, za 2,90, ako zníži cenu, namiesto toho, lebo sa báli zvýšiť tie ceny, aby ich tá konkurencia na tej nižšej cene nepreskočila. Namiesto toho, keby všetci pomalinky tie ceny dvíhali, tak by sa to mohlo pretaviť aj do cien platov. V zahraničí človek príde a či je v Nemecku, tam sú reštaurácie, nie je lacné, drahé. Hej. Taliansko, Španielsko, Anglicko, všetko je to drahé, ale tí ľudia nevynechajú aspoň raz za týždeň v tom Taliansku, aby on nezobral rodinu a išiel aj do tej pizzerii, ale sedia tam a minie tam určitý počet peňazí. On na obed ide, on si na obed dá fľašu vína, alebo teda pohár vína, lebo môže. A keď sa chodí a míňa, nevarí sa tak často doma, alebo je to teda kultúra výjsť do reštaurácie, tak samozrejme aj tie platy tých čašníkov môžu byť vyššie. U nás to doteraz bolo poznamenané po komunizme a preto som v 2002, keď som prišiel z Austrálie, vedel, že nemôžem otvoriť reštauráciu na ten štýl, lebo to bolo vnímané len prísť, zjesť na obed rýchlo a doma si potom variť večeru. A málo kto vyšiel von s tým, že zoberiem svoju manželku a ideme si posediť a ideme niekam minúť 50 alebo 100 eur a vypijeme pri tom fľašu vína a budeme sa 2 hodiny, 2,5 rozprávať, potom sa prejdeme peši domov. Toto u nás nefungovalo a mrzí ma, že sa to trošičku zase vytráca. A myslíte si, že ten trend je skôr pozitívny, že, lebo ja cítim teraz tú infláciu, ktorá je najviac asi v tom gastrobiznise. Presne. Ja málo varím, dosť chodím po reštauráciách, dosť sa stravujem vonku, takže cítim, že tie ceny fakt sa zvýšili a že či ten trend je práve taký ten západný, že to budú drahšie jedlá a nie to, čo bolo 10 rokov dozadu menučka za 2,90, alebo ako to vnímate? No ja by som bol najradšej, keby menička zmizli, lebo ak má niekto uvariť za 5-6 eur polievku, hlavné jedlo a ešte aj dezert, tak potom sa kupovali kuratá z Polska, z Brazílie a podobne, lebo boli extrémne lacné. Ja nechcem, aby to bolo takto. Ten trend ani v zahraničí nie je, že reštaurácie sú drahé. Tam je kopec bistier a takých tých reštaurácií rýchlych, obedových, kde sa človek nájde za 9, 10, 12 eur. A toto je, myslím si, že cesta, lebo za to sa už dá, že aj sa zákazník dobre naje, aj zaplatí nie vysokú až tak cenu. A to neznamená, že každý deň musí niekto, kto je v práci, obedovať v bistre. Dvakrát nech ide a nech si zoberie z domu. V zahraničí bolo bežné, že si ľudia urobili niečo doma a doniesli si v nádobke, zohriali v robote, lebo vedel, že na druhý deň môže ísť a dať si 12-eurové jedlo. Ako dávate vedieť ľuďom o reštaurácii 4 sochy? Aký marketing používate? Alebo je to skôr už také nejaké word of mouth, že ľudia vás poznajú, odporúčajú? Áno, teraz je to už tak. Na tom začiatku som nechcel urobiť veľký boom, čo bolo možno aj trošku potom na škodu, ale ešte neboli tie sociálne siete tak rozvinuté, aby som to nejak správne uchopil. A nemal som nikoho, kto by mi poradil, lebo už po tom prvom roku sa ešte stále našlo, že ľudia povedali, že ja tu chodím rok a ešte neviem, že ste tu. Hoci sme na hlavnej ulici, hoci sme mali reklamu a všetko, ale nerobil som až tak veľa preto. A teraz používame sociálne siete, Instagram hlavne, sem tam nejaká platená reklama, ale vždy som oveľa radšej, keď naozaj tí ľudia, ktorí ku mne prídu, tak majú odporúčanie, že im to povie niekto známy, choď tam, keď budeš v Štiavnici, to ti odporúčam, lebo tí ľudia vedia, do čoho idú. A sú napríklad Google recenzie pre vás dôležité? Extrémne a momentálne som veľmi, veľmi nahnevaný, že ako to ľudia hlavne v poslednej dobe zneužívajú. Ak ste u nás nespokojní, povedzte nám to hneď, ak ste spokojní, dajte to vedieť všetkým. Príde 100 ľudí, ktorých sú spokojní a z toho dajú 2-3 dobrú recenziu. Prídu 3, ktorí sú nespokojní, všetci 3 napíšu extrémne zlú. Chodia ľudia s frustráciou a už dopredu vedia, že chcú urobiť zle a ublížiť a vôbec si neuvedomujú, že ako to strašne zle vplýva. A v poslednej dobe, ja neviem, čím to je, že tí ľudia sú ešte nejaký taký horší, nepríjemnejší. Príde pani, ktorá hľadá cukráreň, my jej povieme, prepáčte, my sme reštaurácia, nemáme zákusky a ona povie, dobre, tak sa aspoň pozriem do nádvoria, nech sa páči, pozrite sa. Odíde a dá jej pán 3-hviezdičkovú recenziu.
Hoci sám napíše, že chceli koláčik, ale nemali, lebo sú iba reštaurácie a my sme iba nakúkli. Tak som napísal, tak za čo ste nám dali 3 hviezdičky? Za nakúknutie? Alebo je salamandrový sprievod 2 týždne dozadu, reštaurácia večer o 7 už zatvorená, lebo išiel sprievod celým mestom, žiadnu rezerváciu sme nemali. Príde pani s pánom, dobijajú sa do reštaurácie, prepáčte, nemôžeme vás prijať, lebo už sme zatvorení a brali sme iba na rezervácie. Urazená, ešte ani neprešla 20 metrov, už som mal 1 hviezdičku. Hoci nebola u nás jesť, ale hodnotí 1 hviezdičkou jedlo, atmosféru, obsluhu. Extrémne neférové a myslím, že do budúcna by mal Google porozmýšľať o tom, ako to nejak zmení, aby sme aj my z tejto našej strany mali možnosť nielen teda odkomentovať, lebo nikto nedokáže tomu človeku pravdu, či on u nás naozaj bol, aby sme to mali možnosť odkomunikovať. Hoci ja keď odpíšem, tak sa mi stalo, že potom ľudia si uvedomili a stiahli a Ježiš, prepáčte, máte pravdu, ja som sa na to nepozeral s týmto vašim pohľadom. Ešte nerozumiem tej veci, že keď je niekto u mňa v reštaurácii, alebo ja som kdekoľvek a mám nedopečené kura, alebo presolenú cestovinu, a u nás sa vždy čašník príde spýtať, že chutí všetko v poriadku, vždy po prvej minúte. Že vtedy človek nepovie, prepáčte, mám presolenú cestovinu, viete s tým niečo urobiť, zabudla som vám povedať, že menej solím. Že sú ticho, povedia do očí, že všetko dobre, všetko v poriadku a zase bum a povedia to do éteru. To je pre mňa niečo nepredstaviteľné, že neozvať sa, nebyť tak asertívny, aby som v tej reštaurácii, keď si už za to platím, mal dobrý zážitok, namiesto toho bol nahnevaný a musel to vrátiť tej reštaurácii týmto spôsobom. Je to asi možno ešte stále tou kultúrou našou? Určite. Pretože na západe viem, že to je úplne bežné. Proste keď mi dojde to neprepečené kura, môže sa stať, tak to poviem, ukážem, vrátim. A oni to riešia. Stane sa a tí ľudia, ktorí nás na niečo takéto upozornia, tak prídem, osobne ospravedlním sa, dopečieme, keď je niečo neprepečené, dáme nové kura, urobíme nové cestoviny a vždy ten človek ešte obíde s tým, že buď dostane pohár vína, alebo dokonca tú porciu, zadarmo, keď náhodou zabudneme na niečo. Takže keby sme komunikovali a boli k sebe slušnejší, tak by to fungovalo. Lebo ja neznášam jednu vec. Náš zákazník, náš pán. Aký pán? To skončilo vo feudalizme. Náš zákazník, náš hosť. To je pre mňa priorita. Ja chcem, aby ja som bol hostiteľ a ten človek, čo príde ku mne, je hosť. Aby sa tak cítil. A on keď sa bude vnímať, keď príde ako hosť a nie ako pán, tak by sa aj ten človek vyvaroval mnohým typom správania na čašníka. On príde frustrovaný, pohádaný s manželkou, alebo sa mu nedarí v práci. Ale má pocit, že je pán. Tak niekedy tí hostia sú naozaj neuveriteľní a ja to nemám rád a ja vtedy, keď dostanem spätnú väzbu, vyjdem z kuchyni a som trošku asertívny potom. Niekedy to pomôže a ten človek, Ježiš, jasné, si uvedomí, niekedy nie a máme zlú recenziu. Nikdy nechcem, aby si niekto myslel, že u mňa pán nie je môj hosť. A toto je ešte čo veľké percento ľudí si myslí. Rasťo, ďakujem, prajem veľa šťastia a ďakujem krásne za rozhovor.